Slovo, nad ktorým by som chcel, aby sme sa zamysleli, si prečítame z knihy proroka Ezechiela z 37. kapitoly. Prečítame prvých 14 veršov z tejto kapitoly. Ezechiel 37. kapitola od 1. po 14. verš budeme čítať. A tu nám slovo Božie takto vraví. Ruka Hospodinova bola nado mnou a Hospodin ma v duchu vyviedol a zložil ma do stredu údolia, ktoré bolo plné kostí. Povodil ma okolo nich a bolo ich v údolí mnoho, boli veľmi suché. A povedal mi, človeče, môžu tieto kosti ožiť? Povedal som, Hospodine, Pane, ty to vieš. Povedal mi, prorokuj o týchto kostiach a povedz im, suché kosti, čujte slovo Hospodina. Takto vraví Hospodin Pán týmto kostiam. Hľa, ja vovediem do vás ducha a ožijete. Položím na vás šľachy a obložím vás mesom. Natiahnem na vás kožu a dám do vás ducha. Ožijete a spoznáte, že ja som Hospodin. Prorokoval som, ako som dostal príkaz. Keď som prorokoval, nastal šum a hrkot a kosti sa približovali jedna k druhej. Videl som, že boli na nich šľachy, i meso naráslo a z vrchu ich potiahla koža. Ale duch v nich nebol. Povedal mi, prorokuj o duchovi, prorokuj človeče a povedz mu, takto vraví Hospodin Pán. Duch, prídi od štyroch vietrov a dýchni na týchto pobytých, aby ožili. Keď som prorokoval, ako mi prikázal, vošiel do nich duch. Ožili a postavili sa na nohy. Bol to veľmi veľký húf. Povedal mi, človeče, tieto kosti znamenajú celý dom Izraela. Oni, pravda, hovoria, suché sú naše kosti a zhynula naša nádej, sme stratení. Preto proroku ja povedzím, takto vraví Hospodin Pán. Hľa, ja otvorím vaše hroby, vyvediem vás z nich ako svoj ľud a privediem na pôvodu Izraela. Potom spoznáte, že ja som Hospodin, keď otvorím vaše hroby a keď vás vyvediem z vašich hrobov ako svoj ľud. Vložím do vás svojho ducha, ožijete a zložím vás na vašu pôvodu. Potom spoznáte, že ja, Hospodin, som povedal i splním to. Znie výrok Hospodina Pána. Toľko prečítané zo slova Božieho. Ezechiel je veľmi zaujímavý prorok a zároveň aj jedna, je to z najťažších kníh na čítanie. Nie, že by aj ostatné knihy v Starom zákone boli ľahko čítať, však to si veľakrát to aj na našich biblických uvedomujeme, ale Ezechiel je jeden z tých prorokov, ktorý mal takú osobitnú príležitosť vidieť veľkú Božiu slávu v tom, ako mal mnohé zvidení. A veci, ktoré on popísal, sú pre nás až také neuveriteľné, že ťažko si vieme aj do svojou mysľou obsiahnuť veci, ktoré on tam opísal. A v tom vlastne vidíme, že jemu Boh zjavil veľké veci, ale zároveň aj tie dobré veľké veci o tom, aký je Boh, ale zároveň on bol prorok, ktorý videl najväčší Boží hnev, ktorý sa vylieva na nejaký národ. A až v 31. kapitolách čítame o tom, ako sa Boží hnev vylieva na izraelský národ, a to preto, že robili ohavnosti pred Bohom. A on sa rozhodol, že stále sa rozhodoval, že im dá novú šancu, novú príležitosť, a oni každú tú príležitosť, ktorú mali, premrhali. A teraz znovu aj cez Ezechiela odznieva ešte jedna takáto šanca a dúfa, že sa tentokrát odvrátia od svojej zlej cesty. V 22. kapitole, keď sa pozrieme, tak vidíme také detailnejšie
informácia o tom, čo urobil izraelský národ, že si zaslúžil Boží súd. A tam vidíme, že Ezechiela Boh privádza v duchu do Jeruzalema, lebo Ezechiel sa už nachádzal v babylonskom zajatí. A vtedy, keď ho dovádza, keď mu ukazuje videnie Jeruzalemského chrámu, tak mu ukazuje, aké ohavnosti tam izraelský ľud robil. A keď sa pozeráme na okolnosti, v ktorých izraelský ľud sa nachádzal, čo robili a na aký spôsob sa správali voči slovu Božiemu, a keď sa pozrieme na dnešnú dobu, aj keď sa pozrieme na ľudí okolo nás, tak v mnohých situáciách nevidíme veľký rozdiel. Veľmi veľa podobných, paralelných vecí vidíme a môžeme naozaj len prosiť o zľutovanie. Tak ako čo verím, že v tomto období boli mnohí, ktorí prosili Boha o zľutovanie, boli mnohí, ktorí nedbali na slovo Božie, ale boli predsa len aj tí, ktorí volali k Bohu a prosili o milosť, prosili o zľutovanie, tak aj my potrebujeme neustále prosiť o milosť za náš národ, za naše rodiny, za naše mestá a dediny. Mnohé z týchto vecí, ktoré tu vidíme, sa vlastne na podobný spôsob ako v tejto dobe, len možno okolnosti sú iné, ale tá hriešná prirodzenosť, ktorú každý jeden z nás máme, sa skôr alebo neskôr prejaví v tom našom, v tej neposlušnosti voči Bohu. A niekedy tá neposlušnosť voči Bohu je nie taká, že by sme úplne odišli od Boha, že ľahšie sa môžeme k Bohu vrátiť. A pri niektorých ľuďoch je to tá neposlušnosť tak ďaleko odchádza, že ako je to nám napísané, že ani sa Boha nebojí, ani sa človeka nehanbí a robí absolútne, čo len on sám si praje. Boh sa snaží dotknúť srdca a mysle každého jedného z nás a vďaka Bohu, že my sme mohli počuť a mohli sme sa odvolať, keď nás volal. Tieto veci, ktoré tuto čítame, tento príbeh je tiež taký zaujímavý. Vidíme, že Boh privádza Ezechiela do údolia, za ktoré čítame, že bolo plné suchých kostí. A tam je zdôraznené, že ich bolo veľa a že boli veľmi suché. To bolo dôležité zdôrazniť pre to, čo sa udialo. O čom čítame, že sa udialo. A keď Ezechiel prišiel na toto miesto, tak sa mohol možno pýtať, Bože, kam si ma toto priviedol? Čo ja tuto robím? Ako stúpal, tak praskali tie kosti pod ním. Ak to bolo údolie, alebo musel veľmi opatrne chodiť, takže by nestúpil na nejakú kosť. Ale som si istý, že pod jeho nohami popraskali mnohé kosti. A na toto, že on pozerá, nechápe, prečo sa nachádza na tomto mieste, dostáva otázku. Čo si ty myslíš, človeče? Môžu tieto kosti ožiť? Ako odpovedať na tú otázku? Ako môžem veriť, že tieto suché kosti ožijú? Ako môžem povedať, áno, pane, verím, a v skutočnosti neverím? Ako môžem klamať Boha? Ale zase na druhej strane, ako môžem povedať, nemôže sa to stať? Ako môžem pred všemohúcim Bohom povedať, že si nemyslím, že nemu je voľačo možné? A tu vidíme, že aj Ezechiel nevedel, ako má odpovedať. Tak mu povedal, pane, ty vieš, ja neviem, či môžu ožiť. Ale ty to vieš. Lebo naozaj, keby sme aj my sa našli na takomto mieste, kto by mohol uveriť, že takéto suché kosti, ktorých tam bola celá hrba, ako by sme mohli veriť, že z niečoho takého sa môže stať niečo živé, že z tej suchoty môže nastať život?
To nie je ako také, že keď sa v zime pozeráme na holé stromy a zdá sa, ako keby boli tie stromy suché alebo mŕtve, a potom príde život, ako teraz v týchto dňach, že vidíme krásne rozkvitnutú prírodu. Toto je, kýmkoľvek je ten strom aj v zemi, tak je tam, nie je to nič čudné, aj keď nám cez zimu vyzerá, že ten strom je suchý, tam môže byť život, ktorý v správnej chvíli príde. Ale mať kosti pred sebou, je to ešte suché kosti, veľmi suché, ako je to zdôraznené, a že by sme tu uverili, že nejaký život môže vzniknúť, to je už ťažko tomu uveriť. Lebo nejde tam len o kosti, ale vieme, že my nie sme len kosti, ale máme aj svaly, máme mäso, máme kožu, máme oveľa viacej ako len kosti. To je potom otázka, s ktorou sa aj tuto Ezechiel nevedel odpovedať. Hovorí, Pane, ty to vieš. Situácia, a tuto vlastne nám je poukázané, že toto, hovorí 11. verš, človeče, tieto kosti znamenajú celý dom Izraela. A začiatok celej tejto situácie hovorí, že oni si hovoria, suché sú naše kosti a zhynula naša nádej, sme stratení. Toto bol postoj, v ktorom Izraelci žili. Nemáme nádej, sme stratení. Všetky možno okolité národy idú proti nám. My nemáme pokoj, neprežívame pokoj, nemáme nádej. Beda nám, sme stratení. Naše kosti sú suché. Táto chvíľa, v ktorej sa aj Ezechiel nachádzal, aj Izrael celý, v ktorej sa nachádzal, už bolo babylonské zajatie, v ktorom Judsko bolo ako krajina už viacej neexistovala. Jeruzalem bol zrovnaný so zemou. Dokonca aj jeruzalemský chrám bol zničený. A izraelský národ sa pozerali, aj vnímali, že chrám je miesto, kde Boh prebýva. Lebo aj sám Boh povedal, že on, jeho sláva prebýva na tomto mieste. A tým, že jeruzalemský chrám bol zničený, oni si mysleli, s nami je hotovo. Kýmkoľvek ten tam chrám stál, aj keď oni možno neverili, alebo žili si nejaký svoj život, ale ten chrám im bol akási istota. Jedného dňa ešte ja sa vrátim k Bohu. Ako aj dnes, čo vlastne vidíme, že mnohí ľudia sa nejako spoliehajú na nejakú vec a stále vidia, že aha, viem za Boha, aj rozmýšľam o Bohu, ale nie teraz, celkom potom sa rozhodnem a potom pôjdem za ním. Možno keď to aj je taký jeden strip, ktorý možno sme aj poznali, kde je tam niekoľko týchto políčok. V tom prvom je dieťa, hovorí, teraz som príliš mladý, keď trošku dospiem, potom sa budem zaoberať s Bohom. A potom to druhé políčko bolo, keď ešte som stále mladý, potrebujem založiť rodinu a nájsť zamestnanie, keď sa stabilizujem, potom budem hľadať Boha. Ale potom už keď je tu rodina, keď sú tu, deti sú ešte príliš malé, sme zanepráznení s týmito deťmi, keď trošku podrastú deti, potom. Keď deti trošku odriasli, teraz potrebujem si pripravať, aby som svoje deti vydal na cestu, že by som oženil, vydal, potom sa budem zaoberať s Bohom. A potom prichádzajú vnúčata. A teraz potrebný som svojim deťom, aby som strážil vnúčata, potom, keď aj trošku oni sa zmôžu, potom budem hľadať Boha. Alebo keď prídem do dôchodku, potom budem hľadať Boha, lebo teraz mám príliš veľa záväzkov. A veľakrát už keď aj tie deti, už vnúčatá narastú, deti,
odídu z domu, keď už aj ja prídem do dôchodku. Otázka je, či už vtedy môžem, či zdravie moje dovoľuje, že by som vôbec niečo, že by som hľadal Boha. Ale oveľa dôležitejšie je, že či mám vôľu vôbec. Lebo ak som celý život žil bez Boha, ak som 60 rokov žil bez Boha, ťažko, že sa v 60-ke voľačo zmení v mojom živote. Muselo by sa drasticky niečo zmeniť, že by som ja v 60-ke povedal, teraz idem novú stranu obrátiť v mojom živote, teraz idem za Bohom. Lebo ak mi 60 rokov Boh nechýbal, tak mi nebude chýbať ani potom. Ale veľakrát v tej chvíli, znamená, že stále, keď im rozmýšľame, máme pred sebou akoby niečo a si hovoríme, tu keď prídem, potom. Alebo toto, keď sa stane, potom. Ale to je všetko za podmienkou, že povedzme, aj moje zdravie bude také, že ja budem môcť ísť za Pánom. Že môžem, že budem môcť prichádzať niekde do zboru. A ľudia potom, keď celý život žijú akoby bez Boha a keď možno ostanú, alebo bez rodiny, alebo bez manžela, bez manželky, bez roboty, alebo bez zdravia, veľmi podobne pristupujú ako Izraelci, ktorí hovoria, stratený som, nemám už viacej nič. Moje kosti sú suché, ja nemám nič. Som úbohý a biedný. Ale toto nebola pravda pre Izraelcov, tak ako to nie je pravda ani pre jedného z nás. Kýmkoľvek žijeme, Boh volá. Boh klope na naše srdcia. Aj Boh nás oslovuje, že by sme sa odvrátili od hriechu a že by sme sa obrátili k nemu. Tak, ako to robil aj s izraelským ľudom. Ale keď oni neustále opakovali, nie teraz. Nie teraz. Takže jedného dňa to nie teraz ma môže veľmi draho stáť. Ako čo napríklad máme na budíkoch, alebo už teraz na našich na telefónoch máme také gombiky, že keď ráno nám zvoní budík, že máme možnosť, aby sme stlačili, že by nám zase o 5, o 10 minút zase zazvonil, že by sme si ešte trošku. Takže ak by sme čo sa stane, ak budem tak nedogled pritískať ten gombík, že by o 10 minút, o 10 minút, o 10 minút, tak čo sa stane? Zmeškám na robotu, alebo na autobus, alebo už kdekoľvek som išiel, zmeškám, v jednej chvíli už bude príliš neskoro. Tak ako v jednej chvíli bude príliš neskoro, aby som sa stretol s Bohom, aby som ho hľadal, aby som po ňom vôbec túžil. Ale kýmkoľvek žijeme, Boh nám je ochotný dávať novú príležitosť, novú šancu. Tak ako to dáva aj izraelskému ľudu. A tento obraz týchto kostí, ktoré boli suché, ktoré ožili, je vlastne týmto obrazom, že Boh hovorí, dávam vám novú šancu. Boli ste mŕtvi, boli ste stratení, boli ste úplne bez života, ale ja vám umožním, aby ste mali život. Veľmi podobne tomuto je aj obraz, ktorý nachádzame na viacerých miestach v písme. Už aj Jeremiáš, Izaiáš medzi ostatnými spomínajú o ratolesti, o výhonku, ktorý vyjde ani menej, ani viac, ale z pňa.
Peň je tiež niečo, za čo by sme nepovedali, že má život v sebe. Najmä ak je ten strom spílený dosť nízko, tak už len môžeme očakávať, že s ním je koniec. Že tie korene zhnijú, ten strom zhnie a to, čo bol možno mohutný strom, z neho nezostane nič. Ale znovu nachádzame ten obraz tej ratolesti, toho výhonku, ktorý vyjde z tohto pňa, a ten výhonok čítame, že je ten Mesiáš, ktorý má prísť. To je Pán Ježiš Kristus. A podobne ako pri týchto suchých kostiach, kde suché kosti predstavujú, že tam je život je stratený. Že tam je ukončený život. Ak vidíme kosť čohokoľvek, najmä možno najčastejšie vidíme kosti pri našom obede. Či je to už od slepačieho mesa, alebo svinské hovädzie, vidíme kosti. A tie kosti by sme nevideli, keby to zviera predtým nebolo zabité. Aby sme ho mohli pripraviť zjesť. Tieto kosti znamenali, že tam žiadny život nie je. Ako aj peň, ktorý znamená, že tam život už viacej nie je. Ale Boh hovorí, to si vy myslíte, že tam nie je život. Lebo on sa pýta, čo si ty myslíš? Môžu tieto kosti ožiť? Čo si ty myslíš, môže z tohto pňa vyrásť nový život? A my by sme povedali, ale ako by mohlo z tohto vyrásť, prísť nový život? A Boh hovorí, len sa pozri a budeš vidieť veľké veci. Izraelský národ, ktorý bol vyhnaný do zajatia babylonského, zdalo sa, že je koniec izraelskému ľudu. Tieto slova mali na prvom mieste byť slova prorocké, ktoré poukazovali, ktoré chcel Ezechielovi, ale potom aj celému izraelskému ľudu ukázať, ja som na vás nezabudol a ja vám dám život. Ja chcem, aby ste vy ožili. To je moja vôľa, aby tieto kosti ožili. Tak ja verím, že je rovnako Božia vôľa, aby aj suché kosti v našej krajine, aby ožili. My však hovoríme, že u Boha je všetko možné. Ale keď si pohútame na osobu, možno s ktorou žijeme, alebo s ktorou pracujeme, s ktorou sa stretávame, a možno nám prejde cez mysel, no jemu alebo jej ani Boh nemôže pomôcť. Nebudem vôbec ani len sa rozprávať s ňou o Bohu, lebo to je strata času. Nebude. Boh nemôže absolútne nič urobiť v jeho alebo jej živote. Prikláňame sa k tomu, že neveríme, že Boh môže oživiť každého jedného človeka. Ale ako sme my vlastne zistili, že sme hriešni a že potrebujeme Boha? Že potrebujeme Božie odpustenie? Zistili sme preto, že nám to voľakto povedal. A čo by bolo, keby voľakto si o nás pomyslel, no on alebo ona je ako suché kosti, tie nevredí ani rozprávať, tam žiadny život nepríde. Čo keby nám nikto nepovedal o Ježišovi? Kde by sme my teraz boli? Tak aj my sme vlastne vyzvaní, aby však, toto neurobil. Áno, Boh urobil toto oživenie, ale je zaujímavé, že on hovorí Ezechielovi, hovor, prorokuj, hovor týmto kostiam, aby oni ožili. A Ezechiel potom hovoril, prorokoval. Veď Boh mohol aj bez toho urobiť. Ale Boh oslovil Ezechiela, ty im hovor. Ty prorokuj. Tak ako čo aj apoštol Pavel zdôrazňuje, že
Viera prichádza z počutia. A potom pokračuje ďalej. A ako budú počuť, ak im nikto nebude hovoriť? A ako bude niekto hovoriť, ak nebude poslaný? My sme poslaní, aby sme aj my hovorili život, alebo aby sme vyslovovali život do životov jedných druhých. Aby sme dobrorečili jeden druhému. Lebo slovami, ktoré hovoríme, však v prísloviach čítame, že život a smrť sú v područí jazyka. Pri Ezechielovi to bolo bukválno, že on hovoril a tieto kosti ožili. V našom, toto pravdepodobne sa neudeje, takáto vec v našom živote, že by sme my prehovorili nejakým kostiam, to by nebolo zlé už, ako zdražujú všetky veci, že keď zjeme nejaké kura, keď vyhodíme kosti, prehovoríme a zrazu ožije táto sliepka, potom ju zase môžeme zrať. To by bolo výborné, keby sme mohli na takýto spôsob robiť. Ale to tak nefunguje. Ale to, čo sa deje, aj to, čo robíme, je, že slova, ktoré hovoríme jedný druhým, sú slova, ktorými budujeme jedný druhých, alebo kazíme vzťahy, alebo ničíme jeden druhého, alebo dobrorečíme jeden druhému, alebo zlorečíme. A Boh tuto pozýva Ezechiela, že by dobrorečil. Že by z tých mŕtvych kostí, do tých mŕtvych kostí prišiel život. My sme tiež pozvaní, aby sme hovorili veci, ktoré prinesú život. Nie život, ktorý my môžeme privolať, lebo od nás nemôže vychádzať žiadny život večný. Jedine Boh je ten, ktorý dáva nový život. Ale my potrebujeme tiež mať v tom podiel, lebo nás Boh pozýva, aby sme pracovali v jeho vinici. A tak čítame, že vlastne, keď on prehovoril, tak boli obložení, že hovorí, videl som, že boli na nich šľachy, i meso narástlo a z vrchu ich potiahla koža. Ale duch v nich nebol. Čo je toto? Aké je toto polovičaté uzdravenie? A toto je zaujímavé, že vidíme aj pri Ježišovi takúto jednu situáciu, kde jedného slepého, keď uzdravoval, tak tiež ako by len do poli bol uzdravený a pýta sa ho, vidíš niečo? On vidím ľudí akoby stromy. A potom to jeho uzdravenie bolo dokončené. A zdá sa, že aj tuto vidíme také dva kroky k tomu, aby prišlo k úplnému uzdraveniu. Najprv sa zjavil život v tom, že tie kosti sa začali zbierať, aj tie kosti sa začali spájať, aj boli obložené mesom, aj boli, zrazu čítame, že koža bola na nich. Videl ľudí pred sebou, ale duch v nich nebol. O čom tuto je vec? O čom sa tuto robí? Izraelský ľud, tým, že na prvom mieste tento obraz je o izraelskom ľude, izraelský ľud bol navrátený späť z babylonského zajatia. Aj oni, aj dnes, ako krajina, ako štát, existujú znovu. Ako národ existujú. Ale sa plnia sa tieto slova, že ale duch v nich nebol. Tak ako boli pred babylonským zajatím, izraelský národ bol neposlušný Bohu a nedbal na Božie slovo, tak aj veľká väčšina Izraelcov aj dnes
nedbajú za Boha. Žijú, sú živí, pohybujú sa, ale duch nie je v nich. Boha odmietajú. Boha nepoznajú. Ale vtedy, ak duch nie je v nás, duch Boží, ak nie je v nás, tak my nie sme skutočne živí. My sa budeme zdať živými, budeme kráčať, budeme sa pohybovať, budeme aj pracovať, budeme chodiť do práce, ale budeme len fyzicky živí a duchovne aj ďalej budeme mŕtvi. A toto je taktiež situácia, ktorú vidíme všade vôkol nás. Ľudia, ktorí aj počuli za Boha, ale nechcú mať s ním nič. Nedbajú. Nie sú, nechodia podľa Ducha Božieho. Nežijú s Bohom. Alebo to môže byť aj na taký spôsob sa pozerať, že je to aj človek, ktorý možno aj počul o Bohu a určitý krok urobí k tomu, že ide za Bohom, že možno udeje sa aj zázrak možno v živote, ako aj tuto, čo sa udeje zázrak, že človek prestane možno byť závislý, či už na drogách, alebo prestane sa opíjať, prestane týrať svojich domácich. Znamená, že stane sa zázrak, aj že prestane tieto zlé veci robiť, a tu zastane. Si povie, ja som tieto všetky veci prestal robiť a ja idem za Bohom, ale tuto zastane. Ale my, keď chceme nasledovať Boha, nestačí, aby sme prestali robiť zlé veci, ale potrebujeme pracovať na tom, že budeme rozhojňovať dobré veci, ktoré budeme robiť. A to nie s vlastnou silou, ale s Božou silou. Aby nie my sme boli viditeľní alebo oslávení, ale aby Boh bol viditeľný a oslávený. A vtedy sa z nás môže stať tá Božia armáda, ako aj tento celý zástup, ktorý bol mŕtvy, ktorí boli pobytí, ale ožili. Vtedy budeme môcť vykonať veci, na ktoré nás Boh pozval, aby sme vykonali. Ale to nemôžeme urobiť, ak zostaneme len na tom prvom schodíku. Potrebujeme byť oživení Duchom Božím. Potrebujeme byť znovu zrodení. Tak ako sa aj Nikodem pýtal Ježiša, ako je možné, že by sa človek znovu zrodil, či môžem ja vojsť do lona svojej matky, že by som sa znovu narodil? A Ježiš mu povedal, ale ty nechápeš. Tam nejde o fyzické narodenie, tam ide o narodenie, doslova je tam narodenie z hora. Aké je to narodenie z hora? Také, že Duch Boží bude pôsobiť vo mne. Že to, Duch Boží to spôsobí vo mne. Ktorý od tej chvíle už viacej bude ďalej prebývať v mojom srdci, v mojom živote. Ja potrebujem túžiť potom Duchu Božiemu, aby vo mne prebýval. Aby vo mne neprebýval duch tohto sveta, ktorý ma chce od Boha vzdialiť. Ale aby som túžil po duchu, ktorý ma bude viacej a viacej tiahnuť k Bohu, ale aj k mojim blížnym. Že mi bude dávať viacej lásku k mojim blížnym. Aby som aj ja potom do ich života dobrorečil, aby ten duch oživil aj ich.
keď naozaj už, už chvíľa nepozeráme vôbec správy, lebo vôbec televízor už ani nemáme doma. Ale keď si niekedy na YouTube nájdem pozrieť nejaký dnevník, alebo čo, že by som bol v toku, že čo sa deje, tak mi je z toho až zle. Že ako veľa sa pracuje na tom, aby sa rôzne skupiny ľudí zvadili. Ako sa plaší, ako nás všetkých sa snažia vyľakať, aj zvadiť jeden proti druhému. Že by sme v tom, ktorý inak troška rozmýšľa alebo jedná od nás, že by sme videli svojich nepriateľov. Ak ja patrím, alebo ak ja som, ak sympatizujem túto politickú stranu, alebo tú politickú, tak hneď musíme vidieť seba ako nepriateľa. Alebo ak ja navíjam za tento klub, alebo navíjam za tento klub, hneď myslím toho druhého vnímať ako svojho nepriateľa. A žiaľ, že sme to dovolili, aby aj do cirkvi prišlo. A ja patrím do tej cirkvi, ty patríš do tej cirkvi, ty si môj nepriateľ. Ale Božia cesta je v tom, aby sme dobrorečili jeden druhému. A že by sme hľadali spôsob, ako budeme budovať mosty jedni s druhými. Ale že by bol most postavený, potrebujeme na tú spoluprácu aj jedného, aj druhého. Alebo potom, ako v tom príbehu, čo sme počuli, aby sme našli voľakoho tretího, kto nám postaví most za nás. Ale chceme v tomto hľadať cestu jedný k druhým, aby ako aj tieto kosti hľadali cestu k sebe a že boli oživené, že Boh ich oživil a z týchto suchých kostí, ktoré na prvý pohľad sa zdali, že sú za nič, neužitočné, Boh od týchto suchých kostí urobil veľkú armádu, ktorá priniesla víťazstvo pre Izrael. Aj pre slávu Božiu. Nechaj nám Boh dáva múdrosť aj odvahu, že by sme aj my bojovali pre Boha spoločne, aby sme proti mocnostiam tmy, aby sme tú tmu, ktorá je všade okolo nás, aby sme mohli vyháňať preč od nás. A aby sme na tento spôsob dokazovali svetu, že Boh prebýva v nás. Pán Ježiš povedal, že nás budú poznať, že sme jeho učeníci, keď budeme mať lásku jedný druhým. A nech nám naozaj v tom pomáha Pán každý deň, aby sme mali viacej lásky jedný za druhých. Aby sme si nikdy nepovedali, ja už dosť milujem svojho brata alebo svoju sestru. Ale aby sme viacej a viacej rozhoňovali aj to spoločenstvo, ktoré máme. Lebo na ten spôsob aj Pán bude oslávený aj cez nás. Cez naše spoločenstvo, cez nás ako, že možno nás budú vidieť, alebo možno my sa vidíme ako takéto suché kosti. Ale je to také, čo diabol chce, aby sme videli. Ale my chceme pre Boha žiť a jemu slúžiť a chceme byť tou veľkou a silnou armádou, ktorá bojuje za ňo. Tak nech on a jeho slovo bude tým, ktoré bude v nás mocne pôsobiť, aby Boh bol viditeľný v našom živote a oslávený cez všetko, čo činíme. Amen.